Vítajte všetci v našej záhrade, v našej farskej záhrade, ktorá je veľmi krásna a pekná. A ešte, keby ste trošku skôr prišli ako teraz, tak by ste tu našli bezdomovca. Prosím pekne, bezdomovec mi dneska pomáhal ukladať drevo a ten bezdomovec teda žije v búde, má pri sebe len samé potkany a nie je mu dobre. Teda ja si myslím, že mu nie je dobre. A tak mu hovorím, počúvajte, ja vám pomôžem. Zavediem vás ku kňazom, ktorí prijímajú bezdomovcov alebo do nejakého útulku, a on povedal, že nie. Že nikdy. Že jemu je dobre. V tej jeho kôlničke, v tom jeho príbytku, jemu proste dobre. On tvrdí, že to je jeho domov a nikde inde nechce ísť. Že raz stadiaľ pôjde preč iba na Jakubský cintorín. Že to bude jeho druhý domov a iba tam je ochotný odísť. Je to také zvláštne, ako človeka ten domov priťahuje, aj keď tí druhí si myslia, že ten domov to nie je práve najlepšie miesto na bývanie. My kňazi sme takí bezdomovci, niektorí hovoria, lebo raz sme tam a potom sme tam a za celý svoj život sa sťahujeme niekoľkokrát a všade máme domov. Ja keď si spomeniem na svoje predchádzajúce miesta pôsobenia, tak môžem povedať, že všade sa cítim ako doma. A dnes, keď poviem, že idem domov, tak hovorím, že idem sem, do tejto záhrady alebo na moju faru, do mojej farnosti, tu je môj domov. No napriek tomu, to je také, je tu domov, pretože inde nie je. Ale najviac sa teším nie keď prídem do fary, ale keď prídem na miesto, kde žijú moji rodičia. Moja mama, môj otec, moje rodisko, kde je môj rodný dom. Podľa mňa to je môj domov. Kým tí rodičia žijú, tak vždy, keď idem k ním, každému poviem, idem domov, idem k našim. No a keď sa rodičia pominú, kde bude ten domov, kde ho nájdem ho na tej fare. Domov je tam, kde je mama, kde je otec. A ja ako kňaz viem, že mojou mamou je Matka Mária a mojím otcom je Boh, takže môj domov je tam, kde sú oni. A keď moji rodičia rovnako uctievajú Pannu Máriu za svoju matku a Pána Boha za svojho nebeského Otca, tak aj pre mojich rodičov je ich domov v nebi, v nebeskom kráľovstve. Tak potom tam je náš domov. Presne tak, ako Pán Ježiš povedal, že odchádzam a idem vás pripraviť miesto a keď vám pripravím miesto, vrátim sa a vezmem vás k sebe. Keď sme tak pripútaní k tomuto svetu, tak si možno nechceme dať zobrať tento svoj domov, ako ten môj bezdomovec. Myslí si, že to je pre neho najlepšie. Ja viem, že nie. Ale on si myslí. Ja viem, že nie, pretože ja poznám iné domovy, ako má on, a poznám iný život, ako má ten chlap svoj život. Preto môžem povedať, že môže ísť do iného a lepšieho. A Kristus, ktorý pozná ten nebeský domov, tak nám hovorí, že naše miesto, naša vlast je v nebesiach. A že odtiaľ očakávame, že príde a vráti nás k sebe. Tak sa asi netreba báť, asi sa netreba nechať pripútať len k tomuto svetu, ale je krásna viera, ktorá nám hovorí, že popri domove, ktorý je tu na tomto svete, a vďaka Bohu, že ho máme, tak popri tom domove je ešte iný domov, ktorý je jediný a ktorý je večný. Domov, kde je Matka Mária, domov, kde je Boh Otec, domov, kde sú tí, ktorí tam chcú byť, tí, ktorí tam chceli byť, tí, ktorí po ňom túžili. Naša vlast je v nebesiach. Tak ideme na nebesia. Čaute.